Môžeme ísť na to. Moja dcera má na to. Máme doma brutálne veľa týchto palíc. Ukáž, Peťo. No, dobre. Kde to ide? No, z nimi ste si vyrobili taký svietniček. Mne to horí! Hlina, je? Lesa. Daj mi už to na to. Ježiš, máme potom. Ale nemáš... No poď. Ja už sa No, pozriem dobre. na prehnáte. No. Majú otočené. Ja som to... Aj tak to ide. Je to dostatočne napínavé aj takto. No, dobre, dobre, Peťo. To bolo poriadne. Aspoň nie som posledný. To, Mišo, už si sa... Otočíme sa okolo a naspäť, ideme sem.